Dnes vám ukážeme kompletnú generálnu opravu automatickej prevodovky z Audi A7. Majiteľovi prevodovka úplne prestala fungovať. Pokúsili sa ju ešte sami rozobrať a skontrolovať mechatroniku, no už pri demontáži zistili výrazne zanesené filtre s spojkovým materiálom a kovovým prachom. Vozidlo sme následne previezli našou odťahovkou do servisu v Bratislave. Pri prvotnej kontrole nás hneď upozornil aj olej. Podľa stavu to vyzeralo, že od výroby nebol nikdy menený. Pri 140 000 km bol extrémne prepálený, tmavý so silným zápachom a vysokým obsahom sedimentov. Po diagnostike a dôkladnom láserovom čistení jednotlivých komponentov sa ukázalo, že je potrebná výmena celého spojkového setu, kompletná renovácia mechatroniky, nový snímač otáčok, aj nový snímač polohy radenia v zadnej časti prevodovky. Zároveň sme pretesnili všetky gumové časti testenia, gufera aj vnútorné hydraulické kanály, aby bola zabezpečená maximálna tesnosť a stabilný hydraulický tlak. Po hardwareovej časti nasledovala softwarová. Aktualizácia riadiacej jednotky, kalibrácia solenoidov, učenie spojok a úprava radenia tak, aby prevodovka reagovala rýchlejšie, jemnejšie a presnejšie. Výsledkom je prevodovka, ktorá funguje spoľahlivo, hladko a rýchlym a presným radením.